ktoré sa včera šírili ohľadom ženskej otázky. Kolegovia z Progresívneho Slovenska vyhlásili vojnu Rakúsku. Dokonca od KDH, ktorá najviac nenávidí ženy. Galko, ktorý nehal odpočúvať svoju sekretárku. Dámy a páni, v diskusii okolo rušenia úradu špeciálnej prokuratúry bolo veľa emócií, tak dovoľte, aby som aj ja začal emotívne. Ak existuje nebo, tak sa teraz z toho neba pozerá generál Milan Lučanský a tlieska nám. Ak existuje nebo, tak sa odtiaľ pozerá advokát Ľubomír Krivočenko a usmieva sa. To sú obete bývalej Matovičovej vlády. Obete Lipšicovho gestapa. A tých obetí bolo ďaleko viac. Ktorým brali ľudské práva. Ktorým brali slobodu. Ja keď som čítal to knižku Únos spravodlivosti, človeku je doplaču z toho, čo všetko páchali na generálovi Lučanskom, čo páchali na advokátovi Krivočenkovi. Keď som čítal rozhovor s manželkou pána Krivočenka, to sa až slzy tisnú do očí. A my teraz napravujeme všetky tie hriechy, ktoré napáchal Matovič, Lipšic, Kolíková a ďalší. A toto naši voliči chceli. A ja som veľmi rád, že sme neuhli ani o milimeter a že sme zrušili Lipšicovo gestapo. A budem to opakovať. Lipšicovo gestapo. Rovnako som rád, že sa vraciame do Európy. To, čo zaviedol Lipšic v roku 2006 z hľadiska trestného zákona, to bol Texas 19. storočia, si to uvedomte. A my tu máme konečne zákonník, ktorý reflektuje trendy v Európe. Rakúsko, Česká republika, Nemecko. Minister spravodlivosti si to veľmi jasne doložil. A ja sa teraz pýtam, aj vo vzťahu k tej neuveriteľnej hystérii a k tým lžiam a hoaxom a dezinformáciám, ktoré sa včera šírili ohľadom ženskej otázky. Kolegovia z Progresívneho Slovenska vyhlásili vojnu Rakúsku? Kolegovia z Progresívneho Slovenska vyhlásili vojnu Nemecku a Českej republike? Lebo my kopírujeme presne tie ich premlčiacie lehoty, aké majú v Česku, v Nemecku alebo v Rakúsku. To znamená, že oni sú nejakí zvrhlíci, oni podporujú znásilňovania. Inak sa to vysvetliť nedá. Toto je veľký útok slovenskej opozície proti Rakúsku, Česku a Nemecku, ktorá ich de facto nepriamo označuje za násilníkov, ako za tých, ktorí podporujú znásilnenia. Veď to je absurdné. Ako môžete takto klamať slovenské ženy? Že sa nehambíte. Všetci tí, ktorí šíria takéto bohapusté lži. A ešte keď som včera videl to zneužívanie tej emócie, to citové vydieranie dokonca od KDH, ktorá najviac nenávidí ženy. KDH najviac nenávidí ženy, všetci to viete. Ultrakonzervatívci z KDH. Ešte jedna strana nenávidí ženy viacej. Olano s pani Záborskou. To sú teraz tí bojovníci za ženy, áno? Tomu chceme veriť. Ktorí majú v strane, alebo mali v strane pána poslanca Heráka. Spomeňte si na pána poslanca Heráka z Olano, ktorý bol obvinený z toho, že 6 mladých dievčat znásilnil. A keď bol obvinený, viete, čo spravilo Olano? Zamestnali ho na centrále. Takto oni riešia ženské práva. A títo nám dneska idú niečo rozprávať. Matovič, ktorý si až tak váži ženy, že zneužil vlastnú matku na to, aby páchal spolu s ňou daňové podvody? Alebo zneužil vlastnú manželku. On z nej urobil bieleho koňa. Prevzal na ňu majetok, aby mohol ďalej, ktorý nadobudol veľmi zvláštnym spôsobom, aby mohol ďalej predstierať, že on je tu chudobný ako kostolná myš. On zneužíva ženy vo svojom okolí. Galko, ktorý nehal odpočúvať svoju sekretárku, to je ten piedestál toho boja za ženskú rovnoprávnosť. To si robíme srandu? Alebo sú to Čurilovci, ktorých dokonca obhajovala aj pani prezidentka Čaputová a všetci progresívci? 4 mesiace počúvame, akí sú Čurilovci hrdinovia. Tí, ktorí chceli nakopať medzi nohy istú pani vyšetrovateľku Santusovú, vtedy nikomu nevadilo, hej, že to je útok na ženy. Chceli je zapáliť kanistrom autom. To isté. Vtedy nikomu z vás nevadilo, že sa bavíme o žene. Ale tu si vymyslí Progresívne Slovensko a liberálna tlač úplný nezmysel, že nejakým spôsobom oslamujeme boj proti znásilneniam, čo je absolútna bohapustá lož. Ešte raz, ten istý systém ako v Rakúsku, v Českej republike, v Nemecku, kde majú ďaleko lepšie výsledky v boji proti znásilneniam žien. Takže, milé ženy na Slovensku, nenechajte sa oklamať. My sme ľavicová strana, vždy budeme bojovať za ženskú rovnoprávnosť a chrániť ženy pred tým, aby ich kdokoľvek ubližoval. To vždy budeme robiť. A vyprosujeme si, aby tu klamali gaunery z Olano, ktorí tu stoja za tým obrovským systémom zla, ktorý nechá za sebou aj mŕtvych ľudí, ako bol generál Lučanský, advokát Krivočenko a ďalší. Tí ľudia si vytrpeli neuveriteľné veci. Ja som opäť, chcem na záver zdôrazniť, veľmi rád, že sa vraciame do Európy
do normálnej restauratívnej spravodlivosti, kde nebudeme mať plné väznice len za to, že niekto trikrát ukradne horálku, ale budeme stíhať skutočných gaunerov, skutočných zločincov, aj tých, ktorí znásilňujú ženy. O toto nám ide. Konečne sa na Slovensko vracia spravodlivosť. A ja viem, že to Matovičovi, Lipšicovi veľmi vadí. Viem, sú veľmi nervózni. Videli ste, ako sa včera správali v parlamente, ako tlúpa neandertálcov. Pretože nedokážu zniesť, že prehrali voľby. Nedokážu to zniesť. Ale my máme mandát od našich voličov a verte, že ho naplníme do poslednej bodky. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Priestor na otázky, nech sa páči. Dobrý deň, Vildová, RTVS. Otázka asi na pána ministra. Je predpoklad, že teda pani prezidentka bude vetovať tento návrh. Je tam nejaká možnosť, že by ste predsa len niektoré ešte pripomienky zapracovali potom? Ja netuším a neviem, čo bude pani prezidentka vetovať, že či bude vetovať celý zákon ako celok, alebo či pošle nejaké konkrétne pripomienky. Samozrejme, pokiaľ bude vetovať zákon ako celok, tam potom žiadne pripomienky nie je možné zapracovať. Pokiaľ vytkne nejaké konkrétne veci a navrhne nejaké iné znenia, pretože tam sa dá pri vrátenom zákone už rokovať a schváliť alebo neschváliť len samotné jej pripomienky, tak uvidíme, počkáme si na to, čo pošle a podľa toho to budeme vyhodnocovať a sa rozhodneme, že či budeme akceptovať alebo nebudeme akceptovať tieto pripomienky pani prezidentky. Potom ešte sa vrátim k tomu aj včerajšku. Teraz pred chvíľou ste povedali, že vlastne zamerali ste sa hlavne na ekonomickú trestnú činnosť. Tam nevidím nejaký veľmi súvis so znásilnením. A vlastne ste povedali, že vlastne chcete zvýšiť tresty za skutky proti životu. Čiže prečo práve teraz sa teda tá trestná sadzba ide znižovať pri tom znásilnení? Ešte raz, aby som to vysvetlil. My nejakým spôsobom nezasahujeme do žiadneho trestného činu proti životu a zdraviu v tejto novele. Žiadnym spôsobom. Neznižujeme ani nezvyšujeme ani nijak neupravujeme trestné sadzby. Upravujeme premlčanie. A premlčanie je v systematike trestného zákona nastavené tak, že sa vzťahuje na celý zákon. To znamená, neviete premlčanie upraviť v všeobecnej časti trestného zákona tak, že sa bude vzťahovať len na niektoré vybrané skutkové podstaty, na iné nie. Čiže tým, že sa upravili premlčacie lehoty, vzťahuje sa to všetkých trestných činov v zákone. Čiže vytrhávať z kontextu práve len s účelom vyvolávať strach medzi verejnosťou jeden konkrétny trestný čin je absolútne zavádzajúce a je len hra s emóciami. Pretože to sa netýka trestného činu znásilnenia. Premlčacie lehoty ako také sa týkajú všetkých trestných činov v trestnom zákone, pretože ako som povedal, je to upravené vo všeobecnej časti trestného zákona, týka sa všetkých trestných činov. Dobrý deň, Michal Katuška, denník SME, mám tiež otázku, pozdravujem vás. Kolega, Smečku neodpovedáme, ani Markíze, ani Počkajte ešte, ja chcem ešte niečo povedať, keď vás nech sa páči, môže poprosiť. ďalší. Ak dovolíte ešte jedna Ja by som informácia ešte z chcela pozícia niečo povedať vedenia ako žena. poslaneckého klubu strany Smer sociálna demokracia. Po mne bude hovoriť aj kolegyňa, aj naše ženy, kolegyne. Tie útoky, ktoré tu včera začali, prirodzene celkom vnímajú inak možno ako my muži a dotýkajú sa ich. Aj v nich sú isté emócie, pretože ten pocit istého sklamania, z toho zavádzania, ktorý tu beží, je celkom isté účinné na nich. Ak sme vydali takúto brožúru, momentálne diskutujeme a zaväzujeme sa, že poslanecký klub vydá aj metodiku, kde sa žena všade môže obrátiť. Lebo to nie je len polícia. To sú rôzne psychologické kancelárie a ďalšie. To znamená dať nejaký základný manuál v prípade potreby, že by nikomu to neprajem, ale keď by taká situácia vznikla, aby vedela žena úplne presne, kde a ako sa má obracať. Toto je možno pomôcť ženám a nie tá hystéria a to klamanie, ktoré tu beží a bežalo aj včera večer. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Všetky tlačové konferencie Smeru v predvolebnom období 2 roky ste nechodili na tieto tlačovky. Tam sú veci, ktoré sme dávali 2 roky. Okrem denníka SME a Markízy sú ešte otázky k téme? Áno, ešte Lucia Osvaldová, denník N. Ja sa chcem ešte spýtať. denníka N. Ale tak však ten ste nespomínali. Markíza nemôže. Posledná STVčka. Ďakujem. Môžem iba na sekundu. Ja vidím, že ste nejaký veľký fanúšik strany Smer, však ja som iba rád. Ste vládna strana. Však v poriadku. A len vám chcem povedať, že minule ste tu to tak kritizovali, že sa bojíme nejakých vašich kritických otázok, ťažkých otázok, ktoré nám tu kladete. Vôbec to nie je o tom. Chcete s nami komunikovať v poriadku, zmente televíziu. My nekomunikujeme s Markízou a z prostého dôvodu.
že sa zapojila do predvolebnej kampane. To je pravda. Spravili ste, natočili ste spot, ktorý bol jasne ideologicky zafarbený, riešil tam Ukrajinu. Nenechám o sebe rozhodovať. To bol spot, aby sme zvýšili účasť po voľbách. My sme nehovorili. Bol to spot. Dobre, pán Ganam. Dobre, dokončite, nech sa páči. Bol to spot, ktorý bol ideologicky zafarbený, riešil tematiku LGBT a riešil tematiku Ukrajiny ako kľúčové problémy Slovenska, čo boli presne problémy, ku ktorým sa hlásil veľmi konkrétny politický smer. Myslím, hovorím o progresívnom Slovensku, hovorím o SAS. Vybrali ste si ako speváka, autora, herca v tomto spote človeka, ktorý potom vystupoval na mítingoch, koncertoch progresívneho Slovenska. Pán Šimečka si ho zavesil a povedal, že ho veľmi teší, že podporuje progresívne Slovensko. To znamená, spolupracovali ste na tom a čo je horšie pre mňa, a o tom budeme veľmi veľa rozprávať v budúcnosti. Toto celé sa udialo potom, a to máme úradné záznamy, ako ste o tejto problematike, hovorím teraz o televízii Markíza, nie o vás konkrétne, aby ste rozumeli, to diskutovala s mimovládnou organizáciou Globsec, ktorá vás na toto vyzývala, aby ste sa zapojili, tak ako sa zapojil Refresher, ako sa zapojil Modrý koník. To, čo tu robila bezpečnostná komunita, ako sa nazývajú, pred voľbami, ako zneužívali svoje štátne funkcie, a je to všetko na papieroch, bude predmetom ale že obrovskej kauzy na Slovensku. A vaša Markíza ako jediná televízia sa do toho priamo zapojila tým, že spravila spot, hovorím, ideologicky zafarbený. So spevákom, ktorý potom išiel na meeting PSK. Vy ste spravili spot. Martin Nikodým podporujeme tým pádom aj Sme, lebo Martin Nikodým... Vy ste spravili spot. Vy ste spravili spot po tom, čo vás na to vyzval Globsec. Spravili ste ideologicky zafarbený spot, ktorý riešil konkrétne témy. A spravili ste to so spevákom, ktorý sa potom s tými istými témami hlásil k progresívnemu Slovensku. To je proste zaujaté a preto s vašou televíziou nekomunikujeme. Hotovo, bodka. Chcete rozprávať a to nie je problém. Pán Ganam, nerozumiete pointe. Zasiahli ste do demokratického boja pred voľbami. Vaša televízia, priamo, spotom. Rozumiete? Posledná otázka RTVS, nech sa páči. Skúste nás nechať hovoriť. Ešte prepáčte, ešte pán Klich chcel niečo povedať. Ďakujem pekne. To, čo začal pán Kaliňák, je strašné. Tie prepojenia sú strašné, ako spomínal. Nie sú vymyslené, sú na papieroch, sú k tomu úradné záznamy. A prosím vás pekne, pán Ganam, však ja vás rešpektujem ako mladého novinára, ktorý má záujem, ktorý nie je lenivý, ktorý sa snaží k svojej práci pristupovať aktívne. A preto by som bol rád, ak by sme sa niekedy mohli porozprávať. Len bude potrebné, a ja vám to zo srdca prajem, aby ste možno zmenili zamestnávateľa, pretože máte na to skutočne vlohy, aby ste mohli robiť objektívnu žurnalistiku, čo bohužiaľ v Markíze nie je možné. Ďakujem pekne. Poprosím vás, RTVS. Pán redaktor. Skúste tam nenarušovať našu tlačovú besedu. Nech sa páči, pani. Ďakujem. Barbara Šišláková, RTVS. Ja by som mala otázku na pána Gašpara. Či ste si podľa tejto novely trestného zákona už pozerali, ako vám pomôže v prípade vášho obvinenia? Ja viem, že vám tieto otázky už boli kladené, ale ešte som žiadnu odpoveď konkrétnu nepočula. Toto je... Prepáčte. K tomu som sa... Tak pán Gašpar mi evidentne chcel... Ja vám na to odpoviem. Odpoviem k tomu veľmi jednoducho. Nie, počkaj. Nie. Janko ešte ide. Odpoviem na to veľmi jednoducho. Ja sa obhájim tam, kde to prislúši z hľadiska orgánov vo vzťahu k tomu môjmu obvineniu. Ešte sekundu. Pán Katuška, vy tiež sa môžete vrátiť asi k svojmu pôvodnému zamestnávateľovi. Otázku môžete položiť, tak ako aj kolegyňa z denníka N, tak ako aj kolegovia z Aktualit, ale my vám nemusíme odpovedať. Sedí? Ďakujem. Želáme krásny deň, majte sa. Možno ešte kolegovia na záver, lebo ja by som chcel, aby sme sa vrátili k účelu tohto zákona a chcel by som ubezpečiť slovenskú verejnosť, že tak ako vyjde slnko zajtra, tak vyjde aj po 15. marci a nič dramatické sa neudeje a nezačne tu prúdiť žiadna kriminalita zo zahraničia, tak ako vyvolávajú opoziční poslanci strach. Jediné, čo robíme, je, že zosúľaďujeme a harmonizujeme náš systém trestný tak, ako je v okolitých krajinách a nie je dôvod na žiadne obavy a žiadnu paniku. Ďakujem pekne.